Krásny deň. Dnes si povieme o balíčku, ktorý ponúka komplexné ošetrenie hydratačné a také vyživujúce. Tento balíček obsahuje CC krém so zmatňujúcim účinkom. Ďalej sú to veľmi intenzívne pleťové masky, PGA masky s pivonkou a je to famózny Aquagel na pleť, ale aj na očné okolie. A práve táto kombinácia troch masiek, jedného krému a Aquagelu poskytuje pleti dokonalú hydratáciu, ochranu pred slnkom, ale samozrejme aj také prirodzené krytie nedokonalosti v každom rituáli, v dennom. Takže pre koho je vhodná táto rada? Pre všetky dámy, ktoré chcú zjednotiť pleť, rozjasniť pomocou prírodných zložiek a cestou tradičnej čínskej medicíny. Takže ja nezámerne nemám na pleti nič, iba základné ošetrenie a poďme sa pozrieť, ja vám potom ukážem rozdiel, aby ste videli. Takže taký okamžitý skrášľujúci účinok môžeme použiť vďaka CC krému a on má takú technológiu rozmazania, ktorá opticky vyhladí pory a zakrýva nedokonalosti, ale popri tom aj hydratuje hlboko do pleti vďaka kyseline polyglutámovej, to je tá PGA kyselina, ktorá zadržiava až 5-krát viac vody ako kyselina hyaluronová v pleti. A ďalej je to taká komplexná ochrana pleti pred škodlivými vonkajšími vplyvmi, ale aj pred tým UV žiarením. Vieme, že má SPF 20, ochranná zložka a je to naozaj taká komplexná ochrana a synergický účinok týchto produktov pre dokonalý vzhľad. Takže, a samozrejme, ako som povedala, silou bylín, inšpirované prírodnou tradičnou čínskou medicínou a výťažkami z pivonky, púpalky azijskej a upokojuje a regeneruje pleť. Takže, ako som povedala, krém, ďalej sú to 3 kusy pleťových masiek a hydratačná maska s pivonkou s tou kyselinou PGA poskytuje hĺbkovú hydratáciu, upokojuje pleť a ako som povedala, že až 5-krát viac, musím si to rýchlo pozrieť, kde to mám, zadržiava v pleti vodu ako kyselina hyaluronová, čo je úplne až neuveriteľný účinok. No a k tomu máme ako darček v tejto sade náš úžasný Aquagel. A poďme si troška povedať o tom Aquageli, lebo viem, že mnohé o tomto Aquageli málo vieme, málo o ňom hovoríme, málo ho používame a je to naozaj veľmi, veľmi veľká škoda. Takže poďme sa pozrieť, čo je to vlastne ten Aquagel. On dáva pleti hydratáciu a sviežosť a je to taká gelová štruktúra, môžete sa pozrieť, aby ste videli. Ja si ho natrem aj na pleť, aby ste videli. Tu mám rané ošetrenie pleti a tu si natrem tento Aquagel. On má takú úplne ľahučkú textúru. To nie je krém, klasický krém, je to Aquagel. Hej, takže a on okamžite sa vstrebáva, okamžite hydratuje, upokojuje tú pleť a zjemňuje aj ten pocit napätia. A má úplne takú roztápajúcu sa textúru a je vyvinutý ako pre pleť, tak aj pre očné okolie. Takže môžeme ho kľudne v pohode používať na celú pleť, krk, dekolt, ale aj na očné okolie, čo je úplne úžasné. A v lete tú hydratáciu potrebujeme neskutočne. No a tento gel samozrejme vytvára taký film, ktorý upokojuje, odstraňuje, ale aj zabraňuje olupovaniu pokožky, ale aj odparovanie vody z pleti. A je veľmi dokonalou voľbou pre takú suchú pleť,
Ideálny je pre takú rýchlu úľavu. Keď cítite, že ste unavené, vidíte, väčšinou to býva také, že toto obdobie, keď je jar, že je vietor, zima, teplo, v lete, keď sú veľké horúčavy a práve na toto obdobie je Aquagel vynikajúci krém, ktorý používame pod CC krém alebo pod riadny, obyčajný, klasický krém, pretože výborne pôsobí na unavenú, suchú pleť, napätú pleť a vhodný je pre všetky typy pleti, pretože je taký ľahký, on je aqua, on je taký vodný krém a vynikajúci pri každodennej starostlivosti pre pleť na ošetrenie. On intenzívne hydratuje, takže doplňa vodu, upokojuje pokožku, takže aj to podráždenie, suchú pleť, červenanie, dodáva jej energiu a sviežosť a hlavne aj keď máme opuchy okolo očí, známky únavy na pleti, no a samozrejme vyhladzuje a dodáva jej pružnosť. A hlavne okolo očí, pretože je to také silné, vynikajúci krémik, keď si používame. Samozrejme, používame ho vždy na vyčistenú a stonizovanú pleť. A potom môžeme použiť sérum alebo môžeme použiť tento krémik, pretože je naozaj unikátny. A keď dáme aj vrstvy, kľudne môžete dať sérum a to sérum prekryť v tomto období, kedy tá pleť naozaj veľmi trpí, pretože vieme, že pleť je odkrytá počas celého dňa, takže vrstvíme a práve Aquagel je vynikajúcou voľbou na pleť a očné okolie. Je to taká univerzálna starostlivosť a obsahuje hyaluronát sodný, rastlinné výťažky, ako sú opuncia, výťažok z opuncie, nechtík, pivonku, glycerín a ostatné výživné látky. Takže poďme si povedať, ako ho použiť. Napríklad tu máme ráno a večer, takže na vyčistenú stonizovanú pleť nanesieme Aquagel a potom na to nanášame jemnúčko, vklepávame, iba vidíte ten rozdiel aj na pleti. Počkajte, ja si zapnem lampu, aby ste možno troška lepšie videli. Vidíte ten rozdiel? A nemám tu nič, len ten krémik. Hej. Takže ráno si dávame to ošetrenie, môžeme dať sérum a na to krém a potom už len prekryjeme krémom. A ako som povedala, len jemne vklepávame. No a na to môžeme použiť make-up, alebo teda, keď nepoužívate make-up a chcete ochranu pleti, pretože tá je teraz veľmi dôležitá, no asi som si dala až dosť veľa toho krému, ale vám chcem ukázať, aby ste videli rozdiel, keď použijete tento náš krémik, CC krém. No, musím si dať okuliare, aby som videla, lebo tak dobre nevidím. No a vidíte ten rozdiel na tej pleti? Pozrite sa tu na pleť a pozrite sa tu na pleť. Že aká je pekný ten tón pleti a tá pokožka je úplne iná. Vidíte tú pleť? Takže preto je veľmi dôležité používať tento ochranný CC krém a on aj vo vyššom veku jemnúčko zjednotí tón pleti. Takže vidíte ten rozdiel. Ono taká živšia je tá pleť, taká krajšia. No a samozrejme, takto ho používame. Toto je ideálna voľba ráno. No a potom večer vynikajúce je, keď použijeme, samozrejme, vyčistíme pleť, stonizujeme a nanesieme masku, ktorá to je látková maska, takže necháme ju pôsobiť nejakých 15-20 minút, potom masku zotrieme a vlastne nanesieme Aquagel, ktorý nám krásne hydratuje a vyživuje pleť počas noci a môžeme samozrejme prekryť ešte nočným krémom. Takže a na také viditeľné zníženie opuchov môžete používať krém do chladničky, pretože vtedy chladí a tak tie opuchy odstraňuje. Takže milé dámy, toto je trojka, ktorú máme teraz ešte do konca apríla za vynikajúcu cenu, pretože nemám tu teraz rýchlo cena, koľko stojí, ale určite máme to za momentík, hneď to bude. Takže tento krém
máme za výbornú cenu, no bože, všetko vidím, len nie to, čo chcem. Takže a máme tu darček v hodnote 18,60 stojí krém. A teraz celú sadu môžeme kúpiť, teda objednať za 21 eur. Celú sadu, 3 masky, CC krém a ešte aj Aquagel ako darček. Takže vám vrele doporučujem túto sadu na leto. Vaša pleca vám poďakuje a bude krásna, svieža a určite vynikajúca, zdravá, taká, ako má byť. Majte krásny deň.